Na vyhlasovaní ankety Atlet roka 2015 bolo cítiť pohodu. Slovenská atletika predsa zažila svoj najúspešnejší športový rok v histórii. Predseda zväzu Peter Korčok priznal chvenie v duši. Tak ešte aj pri tých dokrutkách som mal zimomriavky naozaj. Bol to úžasný rok, hlavne vďaka Matejovi Totovi a jeho úžasnému víťazstvu na mestách sveta. Myslím si, že dneska to bolo také príjemné pripomenutie sa tých takých najvýznamnejších chvíľ, ktoré sme v tomto roku zažili. Naozaj to bol z môjho pohľadu taký veľmi príjemný večer. Ktoré sú teda tie hlavné body toho roku 2015, ktoré by sme vymenovali? Samozrejme, majstrovstvá sveta v Pekingu, to je úplne jasné. Čo možno ešte ďalšie? Tak určite sú to tie ďalšie medailové úspechy zo svetovej univerziády, z Európskeho olympijského festivalu, ďalej k Európskeho pohára chôdzi. Chcel by som ešte vypichnúť významné podujatia, ktoré sme organizovali na Slovensku. IAF Challenge, chôdzi na Ďudinskej 50-ke, 92. ročník Košického maratónu a množstvo ďalších významných podujatí. Banskobystrickú látku, druhé kolo atletickej ligy a európske hry, prvé európske hry v Baku, ktoré nám priniesli veľa pozitívnych emócií. Ďalej to, že budeme o 2 roky organizovať prvýkrát v histórii majstrovstvá Európy na Slovensku, majstrovstvá Európy v cestovnom behu, to je tiež obrovské pozitívum. Získali sme veľkého partnera, vďaka ktorému sme sa pripojili k najväčšiemu športovo-charitatívnemu podujatiu na Slovensku, Tesco Beh pre život, rozbehnutie detskej atletiky, takže naozaj tých pozitív bolo veľa. A teraz o necelých 8 mesiacov nás čakajú olympijské hry, na ktorých chceme, aby sme sa čo najlepšie pripravili a našich 13 kvalifikovaných športovcov naozaj v zdraví a spokojnosti, naozaj s maximálnym úsilím sa na olympiádu pripravili a pripravili sa tak, aby sme mohli byť takýto spokojní aj budúci rok. No, práve tej olympiády som sa chcel opýtať na rok 2016, lebo teraz vlastne atletika sa tak trošku dostala pod tlak. Nebude to asi jednoduché. Tak myslím, že tlak je príjemný. Po niečom takomto sme dlho túžili a to, že sme sa naozaj dostali medzi tie najúspešnejšie slovenské športy, je myslím si, že veľkým pozitívom pre atletiku, lebo vďaka tomu budeme môcť vytvoriť a už aj môžeme teraz vytvárať lepšie podmienky pre tú ďalšiu generáciu a to je v podstate aj našim takým cieľom. Všetky tieto výsledky, úspechy, ktoré máme, pretaviť do lepších podmienok pre tú mladú generáciu, aby sme sa mohli tešiť aj v budúcnosti. A myslím si, že sa nám to môže podariť.